Január 2013. Sahara. Za francúzskymi objednenými vozidlami sa dvíhajú stĺpy prachu. Konvoje sa presúvajú na sever, hlboko do vnútrozemia Mali. Francúzsko práve dostalo žiadosť o pomoc od malijského prezidenta. Islamistické skupiny ovládli severnú tretinu krajiny, územie väčšie ako samotné Francúzsko. A ich jednotky postupovali na juh, smerom k hlavnému mestu Bamako. Francúzska armáda zareagovala rýchlo. Letecké údery, vrtuľníky a pozemné jednotky zastavili postup islamistov a v priebehu niekoľkých týždňov im zasadili sériu porážok. Na prvý pohľad to vyzeralo ako jednoznačný úspech. Francúzsko vstúpilo do vojny, zastavilo nepriateľa a zachránilo malijský štát pred kolapsom. Lenže v skutočnosti to bol iba začiatok dlhého procesu, ktorý sa pre Francúzsko skončil ponížením a pre Mali katastrofou. Aby sme pochopili, prečo k tomu došlo, musíme sa vrátiť oveľa ďalej. Nie k samotnej operácii Serval, ale k tomu, ako malijský štát vlastne fungoval. Mali získalo nezávislosť od Francúzska v roku 1960. Krajina je však od začiatku rozdelená na dve veľmi odlišné časti. Juh je úrodnejší, hustejšie osídlený a sústreďuje sa tam politická moc, administratíva a je hlavné mesto Bamako. Sever je na tom úplne inak. Ide o rozsiahlu saharskú púšť, ktorá je riedko osídlená a obývaná najmä nomádskymi Tuaregmi, ktorí túto oblasť nazývajú Azawad a považujú za svoju historickú vlast. Problém bol v tom, že vláda v Bamaku sever dlhodobo zanedbávala. Rozvoj, infraštruktúra, politické zastúpenie. Toto všetko prichádzalo na sever len veľmi pomaly alebo vôbec. Tuaregovia sa preto opakovane bojili. V rokoch 1962, 1990 aj 2007 vypukli povstania, ktoré mali spoločný základ. Pocit, že sever je ignorovaný a že Bamako nemá záujem riešiť jeho problémy. Každé povstanie bolo nakoniec potlačené. Každá mierová dohoda sľubovala zmeny a takmer každá z nich zostala skôr na papieri než v realite. Potom však prišiel rok 2011 a vojna v Líbii. Tisíce Tuaregov slúžili v armáde Muammara Kaddáfiho. Po jeho páde sa mnohí z nich vrátili domov, ale už nie ako obyčajní bojovníci. Prišli s modernými puškami, raketometmi, protilietadlovými zbraňami a inou výzbrojou z líbyjských skladov. A tým sa rovnováha síl na severe Mali drasticky zmenila. V januári 2012 sa začalo 4. tuaregské povstanie. Hnutie MNLA, národné hnutie za oslobodenie Azawadu, spustilo ofenzívu a v priebehu krátkeho času dobilo dôležité severné mestá Kidal, Gao a Timbuktu. Malijská armáda sa rozpadala. Vojaci ustupovali, velenie strácalo kontrolu a sever krajiny sa prakticky vymkol z rúk vlády. Lenže práve v tomto momente nastala komplikácia, ktorá úplne zmenila charakter vojny. Spolu s MNLA totiž bojovali aj islamistické skupiny. Najdôležitejšou z nich bolo Ansar Dine, vedené Riyadom Abd-Ghalim, tuaregským bojovníkom, ktorý sa počas pobytu v Saúdskej Arábii radikalizoval a nadviazal kontakty s Al-Qaidou. Na začiatku mali Tuaregovia a islamisti spoločného nepriateľa, malijskú vládu, lenže ich ciele boli úplne odlišné. MNLA chcel sekulárny nezávislý štát Azawad, zatiaľ čo Ansar Dine chcel zaviesť šariu v celom Mali. Potom, ako bola malijská armáda zo severu vytlačená, islamisti sa obrátili proti svojim bývalým spojencom a postupne začali budovať vlastný poriadok. V ovládaných mestách ničili historické mauzoleá, pamiatky a zavádzali tvrdé náboženské pravidlá. Z tuaregského povstania za autonómiu sa tak stal oveľa širší konflikt s džihadistickými skupinami. A aby toho nebolo málo, v marci 2012 prišiel v Bamaku vojenský prevrat. Armádni dôstojníci, nespokojní s tým, ako civilná vláda zvládala krízu, prevzali moc. Mali sa tak ocitlo v dvojitom chaose. Na juhu nestabilná vláda a vojenská junta,
zatiaľ čo na severe islamistické skupiny, ktoré ovládli veľkú časť krajiny. A práve vtedy, v januári 2013, vstúpilo do konfliktu Francúzsko. Operácia Serval bola z čisto vojenského hľadiska úspešná. Francúzske lietadlá a vrtuľníky zastavili postup islamistov na juh, pozemné jednotky spolu s českými silami začali rýchlo postupovať na sever a postupne získali späť Gao, Timbuktu a Kidal. Do leta 2013 bola väčšina územia opäť pod kontrolou vlády v Bamaku. Onedlho sa ale vyskytli problémy. Namiesto krátkej intervencie sa operácia postupne zmenila na dlhodobú vojenskú prítomnosť. Operácia Serval bola neskôr nahradená širšou misiou Barkhane, ktorej pôsobilo vyše 5000 francúzskych vojakov, rozmiestnených v 5 krajinách Sahelu. A práve tu začal problém. Islamistické skupiny sa prispôsobili, prestali bojovať ako klasická armáda, ktorá drží mesta a dá sa poraziť priamym útokom. Namiesto toho sa rozptýlili medzi obyvateľstvo. Najviac sa to ukázalo v centrálnom Mali. Práve tam už dlhší čas existovalo napätie medzi nomádskymi pastiermi Fulani a miestnym obyvateľstvom. Islamisti tak začali využívať lokálne etnické spory, napätie a nedôveru voči vláde vo svoj prospech. Francúzsko na to reagovalo hlavne vojensky, vzdušnými útokmi, ofenzívami a likvidáciou veliteľov. Tieto operácie často prinášali krátkodobé úspechy. Francúzskym jednotkám sa darilo ničiť základne, narušať fungovanie skupín a odstriaňovať dôležitých vodcov. Lenže z dlhodobého hľadiska sa situácia veľmi nemenila. Problémy, ktoré ľudí tlačili k islamistom, totiž zostávali nevyriešené, malický štát bol stále slabý a mnohé regióny boli zanedbané. Do roku 2020 analytici odhadovali, že vláda reálne kontrolovala len asi tretinu územia Mali. Francúzsko teda bojovalo takmer 9 rokov a namiesto stabilizácie sa násilie rozšírilo aj do susedných krajín. Zároveň sa postupne menila aj nálada medzi samotnými Malíčanmi. Pre mnohých už Francúzsko nevyzeralo ako spojenec, ktorý prišiel pomôcť, ale čoraz viac ako bývalá koloniálna mocnosť, ktorá si v krajine drží vojakov kvôli vlastným záujmom. V auguste 2020 uskutočnil plukovník Assimi Goïta vojenský prevrat. O 9 mesiacov neskôr svoju moc upevnil ďalším prevratom. Nová vláda potrebovala podporu verejnosti a tu si začala budovať práve na odpore voči Francúzsku. Koncom roka 2021 začali do Mali prichádzať prvé jednotky skupiny Wagner. Vláda v Bamaku to síce oficiálne popierala, ale ruská prítomnosť sa nedala úplne skryť. Francúzsky veľvyslanec bol vyhostený a v auguste 2020 odišli z Mali posledné francúzske jednotky. Na prvý pohľad to mohlo vyzerať ako víťazstvo novej vlády a Wagneru. Lenže v skutočnosti sa situácia nezačala zlepšovať. Práve naopak. Wagner prišiel s jednoduchou ponukou. Vojenská sila výmenou za peniaze, vplyv a prístup k nerastným surovinám. Hovorilo sa aj o mesačných platbách vo výške približne 10 miliónov dolárov. Ich prístup však nebol založený na tom, aby si vláda získala dôveru miestnych ľudí. Práve naopak. Najznámejším príkladom je masaker v meste Moria v marci 2022. Počas 5-dňovej operácie malijská armáda spolu s Wagnerovými žoldniermi podľa správy OSN zabila viac ako 500 ľudí. Výsledky Wagnerovej misie tak boli úplne iné, než sľubovali. Násilie voči civilistom po ich príchode výrazne vzrástlo a islamistické skupiny začali podobné masakry využívať vo svojej propagande. V júli 2024 utrpel Wagner jednu zo svojich najväčších porážok v Afrike. Pri meste Tinzauaten napadli islamisti a tuaregskí povstalci veľký konvoj. Zahynuli desiatky Wagnerových žoldnierov aj malijských vojakov. Fotografie tuaregských bojovníkov s ukristenou ruskou výzbrojou sa potom rýchlo šírili po celom Saheli. V júni 2025 Wagner na Telegrame oznámil, že v Mali splnil svoju misiu
a z krajiny odchádza. V skutočnosti to však neznamenalo koniec ruskej prítomnosti. Wagner nahradil Afrika Korps. Nová štruktúra priamo napojená na ruské ministerstvo obrany, ale do veľkej miery zložená z tých istých ľudí. Krátko po oznámení o odchode Wagneru prišli ďalšie útoky na ruské sily v severnom Mali. A 1. júla 2025 spustila JNIM, miestna pobočka Al-Kaidy, koordinovaný útok na 7 miest v západnom Mali naraz. Mali tak zostáva krajinou, kde vládne vojenská junta, kde Francúzsko ani Wagner nedokázali zastaviť islamistické skupiny a kde hlavné príčiny konfliktu zostávajú nevyriešené. Francúzsko vyhrávalo bitky. Wagner tvrdil, že dokáže to, čo Francúzi nedokázali, no výsledok bol ešte horší. Obaja dokázali vyhrávať jednotlivé boje, ale ani jeden z nich nevyhral vojnu. Vojaci môžu dobiť mesta, zničiť základne a zabiť veliteľov, ale ak sa nezmení samotná situácia v krajine, vojna sa skôr či neskôr vráti.